A pekné farby sú v tom slniečku. Anka, to máš v hlave, to si musíš povedať. Má 35 stupňov. Bojíš? Nebojím. Nebojíš? Ja som bol aj na Getlavku. A ja som bol v Tatrách, ale to z tohto sa bojím. Čo? Anka? Ja mám fóbiu zvyšok, vieš, že mi sa točí. A ty bojíš, Janko? Bežím. Môžem sa opýtať na vaše prvé dojmy z veľkolepého fotenia. Fantastické, najkrásnejšie dojmy. Najkrásnejší fotograf a najkrásnejšie dojmy. Chcem poďakovať to na Torinu, ktorý mi veľa pomohol v ubytovaní. Ja som zase robil iné veci. Myslím, že nezáleží na tom, že máme 50 členov v klube, alebo 60. My sme traja a dokázali sme veľkú vec, a som si myslel. My sme my poďakovať na skazu. Všetkým tým ideme ďakovať. Pre všetkých tým, ktorí prispeli k tomu, že takto sedíme spokojní. Boli aj nejaké zadrele, boli aj niečo sa nevydarilo. A to keď robíte, nikdy sa nestane, aby sa niečo nepokazilo. Tak tie cesty a problémy sa prenesme a odnesme si odtiaľ to niečo dobré, to pozitívne. To, viete, mne sa páčilo na tomto jedna strašná vec. Nebolo dôležité športovať, ale keď vidíte tie hľúčiky tých ľudí a tie debaty, včera mi jeden kolega tu náš povedal, keby neboli tak neskoro, alebo chýbali tie korienka alebo niečo, tak ani som si s týmto pánom nedokázal porozprávať. Tak som si dobre tých 15 minút porozprával, tak mi to dobre padlo. Takže, viete, všetko to zlo bolo niečo dobré, ale my sme tu prišli preto, aby sme načerpali tie sily. Lebo tá naša abstinencia, to je pochod na dlhú trať. Dúfam, že po tomto športovom dni, alebo tomto športovom hrách sa nám bude lepšie, bude lepšie, ľahšie pochodovať. A po zábave sa nám celkom dobre bude. Dobre, ďakujem pánovi, ďakujem všetkým, ktorí prispeli k tomuto. Ďakujem vám všetkým. Bez vás by to nemalo zmysel. Ďakujeme si jeden druhému, že sme tu prežili krásne chvíle. Aj od nás, od Arkazu. Pekný návrat domov. Dlhé, dlhé dobré. Ďakujem. Šťastná, že som tu medzi vami. Zaška, sú som na akcii druhýkrát na takéto niečo. Chcela by som sa poďakovať aj predsedovu. Prezidentovi. Chcela by som sa poďakovať aj našemu predsedovi a vám všetkým. Strašne pekne ďakujem. Som šťastná, že som tu medzi vami. Prezidentová si celkového víťaza športových hier. 900 sa stal. Môžete to prečítať. Ja to mám dobre, ja to aj viem. Ale ja by ste si myslel, som si vymyslel, a je to aj dobre, že to vyhrali oni, lebo
za 2 roky ten pohár budú odovzdávať, takže klub abstinentov Žilina. Just assume my wishes already came true. There'll be no replies. They're all frozen in the skies. 'Cause I'm a fool for you and you love me too. Will you dance with me? Will you dance with me? Not a one needed to be wished upon.